Exkluzívne vám ponúkame na predaj krásny mezonetový byt len naskok od centra mesta Banská Štiavnica. Byt má veľkorysú rozlohu, viac ako 164 metrov štvorcových a disponuje 5 izbami. V roku 2024 prešiel kompletnou, precíznou rekonštrukciou a vďaka svojej veľkosti ponúka komfortné bývanie aj pre viacčlennú rodinu. Byt má praktickú dispozíciu s 3 izbami na spodnom podlaží a 2 útulnými samostatnými izbami na poschodí. Okolí bytovky je množstvo zelene a do centra mesta je to približne 15 minút chôdze.